Čaute, moje meno je... Pána Boha, mám špinavé okuliare. Zdravím všetkých, moje meno je Forex Guru Total Not Scam 69 LP. Aj vás tu vítam u ďalšieho videa. Dneska si ukážeme moju trading stratégiu po 50 rokoch obchodovania. Takže nebudem to ďalej zdržovať a môžeme sa rovno vrhnúť na to. Tu môžeme vidieť, že sa cena opakovala. Momentík začnem kresliť, pretože kto kreslí, tak ten vie. Cena sa opakovala, odrazila, následne urobila nejaké takéto čachre, machre. Z toho nám jasne vyplýva, že tu máme jednu rezistenciu, z toho nám jasne vyplýva, že tu máme druhú rezistenciu. A kto kreslí, tak samozrejme vie, že cena následne urobí tu fake out a následne začne klesať. Nebudem to ďalej zdržiavať. Môžete si to kľudne odfotiť, je to úplne dokonale spravené. Môžeme tu teda dať sell limit. Dáme tu menší stop loss, pretože ja si verím, pretože 50 rokov obchodovania, kto obchoduje 50 rokov, ja obchodujem 50 rokov. Vy sa môžete odo mňa len učiť. Režo ten replay bar potom strihni, hej, to neexistuje. Môžeme do toho skočiť, môžeme čakať, oj, to je neuveriteľné, jak je možné, že sme chytili stop loss. Nevadí, dôležité je riskovať 1% z vašej stratégie, pretože tak čo, sám neviem. Ale hovorím to so sebavedomým a hlasno, aby ste si mysleli, že viem. Dobre, tento jeden obchod nám nevyšiel, tak je samozrejme jasné, že chvíľku počkáme. Dobre, máme obvious, ďalšiu rezistenciu, krásna sem, krásna dokonalá rezistencia sem a ten dokreslí má za 3, ten dokreslí má za 500 eur na obchod. To znamená, že môžete jasne vidieť, že tu sa to prekne, pretože tu presne v tomto momente bol break of structure, change of character a všetko naraz dokopy bolo v jednej sviečke. Takže môžeme, náš obchod tentokrát budem ale múdrejší a dám stop loss presne nad predošlou úrovňou a môžeme rátať s týmto obchodom. Obchod sa mi tam síce nevrátil, ale to absolútne vôbec nevadí, pretože dneska sa bohužiaľ nezadarilo, máme minus 1%, avšak kupujte môj kurz, pretože tam je všetko dopodrobná vysvetlené, som najlepší, obchodujem už 600 rokov. Ja som vlastne vymyslel market. Nezabudnite si samozrejme kúpiť môj kurz. Kurz není zadarmo, pretože inak by potom ľudia neocenili tú hodnotu a nikto by ho nechcel. Takže nezabudnite kupovať môj kurz a ešte vás môžem odkázať na môj kurz, pretože je to naozaj perfektné. Zdravím všetkých, moje meno je, kreslím si do grafu a vyzerám pritom ako totálna piča u ďalšieho let's playu z hry Forex. Dneska si ideme obchodovať túto úžasnú stratégiu, ktorú som ja sám vytvoril. Ja som vlastne taktiež vytvoril celý Forex, ten youtuber predtým to je scammer, ja nie som scammer, ale môžete si kúpiť môj kurz. Tuto môžeme jasne vidieť krásnu konsolidáciu, tu môžeme vidieť liquidity sweep, neviem vôbec čo to je, ale vyzerám pritom veľmi dobre, keď to hovorím. Tu môžeme nastaviť svoj level. Nastavíme samozrejme short, pretože očakávame, že konsolidácia ešte bude chvíľku trvať, takže je úplne jasné, že samozrejme musíme kresliť, pretože ten, kto kreslí, má za 500 eur, vystupí, následne sa cena vráti hore. Rovno tu môžeme dať vlastne aj buy obchod, pretože však ja som tento trh vytvoril, tak ja viem, ako to vlastne funguje, celý algoritmus som toho vytvoril a môžeme pokračovať. Medzičasom, čo mi vypadol internet, pretože milión nás chatrče a samozrejme z kurzov si nedokáže dovoliť dobrý internet. Jazdím síce v 50 Lamborghini Urus naraz, lebo však viete, jedno šoferujem a druhé šoferujú tak ako ja, tak nezabudnite si samozrejme kúpiť môj kurz, pretože na kurze to celé je. Tak po reklamnej prestávke môžeme samozrejme spustiť náš obchod. Kavička pre milionárov, to každý milionár si môže dovoliť piť kávu, ak ty nepiješ kávu, tak nie si milionár, pretože na káve to kompletne celé stojí. Síce nikdy si nebudeš môcť dovoliť piť takú kávu ako ja, ale vieš, kedy si to budeš môcť dovoliť, keď si kúpiš môj kurz. Môžeme spustiť obchod. Brachu, tento obchod bol stop loss, hej, vystrihni ho, není dobrý, lebo to nebude predávať ten kurz, chápeš, nebude to predávať, keď to bude hitovať celé aj na replay bare. Dobre, sme deti moje osprostené, predtým obchod, nevstúpil som do ňoho, pretože nebola tam správna konfirmácia. Teraz sme prišli na to, že keď chvíľku počkáme na tomto grafe, potrebujeme dokonalú konfirmáciu a to je presne to, čo sme predtým neurobili. Neurobil som to schválne, pretože ste si nekúpili môj kurz a vy ste si mysleli, že ideme do správneho obchodu. Môžeme krásne pokračovať. A tu vidíme neuveriteľne, samozrejme, môžete sa na to pozrieť, tu bola táto limitka obdržaná, neviem ako sa mám vyjadrovať, pretože nie som trader, to tam tiež nedávaj. A tu obviously môžeme s tým rátať, že táto limitka taktiež pôjde, pretože už nie som retail trader, už som SMC trader a SMC trader, no na tomto celé stojí chalani, nie? Takže môžeme spustiť. Ešte dobre, že som to nenatáčal, pretože ja si uvedomujem, že ja nič iné okrem predávania kurzov a lacných pičovín robiť neviem. To tiež vystrihne. Čo sa to stalo? Môžete vidieť, že naše entry bolo takmer úplne presné. Take profit bol takmer úplne taktiež presný, respektíve úplne presný. Však ja som ten trh vlastne vymyslel, ja som vymyslel celý algoritmus, banky si odo mňa kupovali algoritmus.
tak môžeme krásne vidieť, že tento obchod nádherne vyšiel presne podľa toho, ako som vám ukázal. Ale nebudem to ďalej zdržiavať, nezabudnite si kupovať môj kurz a užite si zostrih z môjho lamba, ako idem teraz nakupovať banány za 3000 eur, pretože vy ani na banány nemáte. Tak vidíme sa v ďalšom videu. Majte sa a čaute. Vážne? Vážne sa na toto necháte nahovoriť? Vážne sa necháte nahovoriť na materializmus a radšej si kúpite kurz od typka, ktorý jazdí v autách, ktorý má prehnane drahý passing a na druhý deň ho máte spálený, pretože je mu to absolútne jedno. O kurzu nevie absolútne nič, vyznačí tam dve čiary a tvári sa ako najväčší guru. Rezistencia, support, no popiči stratégia teda na tom tradenom obchodovaní, kde ti to práve tvoria likviditu. Jedna vec pre vás viacej zaostalých, bol to vtip, keby ste si náhodou nevšimli. Sám som si týchto dvoch traderov, ktorí sú samozrejme na špičkovej úrovni, jeden obchoduje 600 rokov, druhý 50, som si ich prenajal do tohto videa. Oni samozrejme obchodovať vedia, hej, inak proste toto bol čisto len vtip, jeden bol z Miami, druhý bol očividne taktiež z Miami, keďže majú Lamborghini a podobne a predávajú svoje kurzy a je to úplne úžasné a jeden určite nie je holohlavý a nemá okuliare a druhý určite nemá 24 a Lambo není v jeho mene. Nezabudnite pre Boha, že na materializme to stojí. Materializmus naťahne neznalých, materializmus natiahne tých, ktorí chcú zbohatnúť rýchlejšie. Je mi jasné, že informácie není to, čo je priťažlivé, informácie není sú sexy, čo je sexy sú peniaze a ten drahý lifestyle klasických trading gurus, tak to absolútne nefunguje. Stretol som už veľmi veľa ľudí, ktorí mi napísali na moju správu, že našiel som niekoho, ktorý mi to dokáže zdvojnásobiť účet za 2 týždne. Samozrejme, čo sa stalo, o mesiac mi písal, že ten typek mu spalil účet a či nemôže ísť ku mne. Úplne bežná klasika. Čo si z tohoto odneste, nebuďte ovce, informácie sú oveľa drahšie ako 200 eurový kurz. Ja sám vám tu dávam informácie zadarmo také, ktoré na českej alebo slovenskej scéne absolútne nie sú. Nie sú takmer ani v zahraničnej scéne a keď sú, tak samozrejme sú podané tak, aby ste nemali úplne kompletne z toho celé info a aj tak si nakoniec ten kurz museli kúpiť. Ponaučenie, nebuďte ovce. Robte si svoj vlastný research, začnite obchodovať sami, začnite sa o to zaujímať, nájdite si mentora, ktorý ťa validné informácie naozaj má a netvarí sa len, že ťa validné informácie naozaj má, pretože nie je nič horšie, ako niekto zaplatí 500 eur alebo dokonca viac za kurz, patterny a podobné sračky, ktoré by som dokázal za 2 sekundy nájsť na Google, stiahnuť, dať to do knižky a predávať to práve týmto neznalým ľuďom. To bude na dnešné sarkastické video úplne všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Dúfam, že ste sa v tom nevideli. Dúfam, že ste v tom nevideli toho svojho mentora. A nebudem to ďalej zdržiavať, takže sa majte a čaute.